podnikateľské chyby ho stáli rovnako, ako by študoval na Harvarde. a práve na Harvard sa nedávno naozaj vybral študovať, popri tom vedia spolu vlastne najväčší knižný e-shop na Slovensku. Martinus hovorí o školstve, korupcii aj dezinformáciách. Michal Meško, vitajte. Pekný deň. Pán Meško, čo sú podľa vás tri najväčšie problémy Slovenska, o ktorých by sme mali takto tesne pred voľbami hovoriť? Uh, bojím sa, že až to bude znieť ako to, čo by povedal každý iný, ale pre mňa jedna z tých najciteľnejších vecí je školstvo a cítim to o to viac, že mám deti 2 až 6 ročné, takže už sa nás to bytostne začína dotýkať. A druhé je taká atmosféra dôvery, to nazvať, alebo že, že možno chýbajúca atmosféra takej dôvery a, a takého toho, že, že, dáme to, že situácia môže byť ťažká a je ťažká už dlho a vyplávajú na povrch neuveriteľné veci, ale Akurát keď som sem prichádzal, tak s kolegyňou a vašom som sa rozprával, že, že ako to vnímame a že mám taký, takú tendenciu vždy byť skôr optimista v tomto a povedať si, že áno, sú tu veci zlé, ale pozrime sa na všetko, čo sme už dokázali, lebo si myslím, že to nám môže dávať energiu a silu posunúť sa ďalej. A... No a k tomu smeruje práve moja ďalšia otázka, ste mi teraz nahrali, lebo vy ste povedali v jednom rozhovore, že kormidlo teda držia politici a títo majú najjednoduchšie otočiť, ale že teda... Uh, asi sa to úplne deje, čo sa korupcie týka, myslím teraz. My sme teraz v bode, že v podstate každá vláda mala obrovské korupčné škandály, uh, teraz sa to naozaj vyplavuje úplne kat možno akože kataklizmaticky na povrch mm. uh, a ľudia môžu mať tú dezilúziu, že, že teda uh, tá dôvera tu nie je. Čiže, čiže ja viem, že vy ste optimista, ale, ale už aj... Podľa mňa optimisti môžu v dnešnej situácii prepadať bez ilúzií. Áno. A ja napríklad často v sebe riešim tú takú, že, že či je svet čierno alebo farebný. Aj s priateľmi často mávam debatu na, na túto tému. Lebo my bojím sa toho, že to sklozáva často k tomu, že čokoľvek, ak len malú vec, relatívne malú, človek urobí, tak už je ako oni. Hej, to znamená, že prestávame rozlišovať trochu to, že samozrejme ideálny stav je, že všetci sme slušní a, a neklameme a tak ďalej. Ale v bežnom živote ani my ako ľudia takí vždy nie sme. V tom si myslím, že sme na politikov náročnejší, lebo tak trochu chceme mať niekoho, ku komu môžeme vzhliadať. O to viac nám potom vadí alebo sme smutní z toho, keď aj oni sú len ľudia. Ale pre mňa je tam dôležitá aj tá škála toho že či je to naozaj, že systematické zneužívanie systému a že niekto si na tom vybuduje len čisto sebecký um, prospech. Alebo áno, sú kauzy, ktoré totálne mi vadia, ale zároveň vidím tam aj to B, že zároveň tí ľudia niečo aj dokázali a nejakým spôsobom posunuli tú krajinu dopredu. A prizna sa, že nemám to v sebe úplne upratané, že či takto, či takto, lebo... Často sa hovorí, že dnes v politike už nie sú ľudia, ktorí by boli čistí a, a charakterní. No len ja si myslím, že ono to trochu súvisí s tým, že ten charakter sa často prejavuje tým, keď sa niečo udeje, tak ten človek napríklad z politiky odíde. To znamená, charakterný človek tam prestane byť, pretože ten charakter dal najavo. A mali sme viacero takýchto politikov, ktorí urobili nejakú tú sebereflexiu a niekedy až nad rámec možno toho, čo je štandard na Slovensku, tým pádom vlastne sa zmenšuje ten počet uh, takéhoto typu ľudí v politike a tí, ktorí tú cyberreflexiu nerobia alebo nie je im to prírodzené, tak tam zostávajú ďalej, takže je to podľa mňa na veľmi dlhé debaty a asi, asi každý sa o tom rozpráva, niekto pripíva, niekto takto. Čaká nás dôležitý týždeň, pretože je 30. výročie Nežnej revolúcie. Slováci majú stále veľký sentiment k bývalému režimu. Dokonca 40% si myslí, že sa vtedy žilo lepšie. Čo by ste im na to povedali? Um, no. Um, tá moja prírodzená reakcia v tom býva, že keď sa pozrieme na grafy, tabuľky a tak ďalej, tak podľa väčšiny z nich sa nám objektívne žije lepšie. Ale a to rovnako súhlasím, že z grafov a týchto vecí sa nikto nenaje. A ja skôr čo vnímam je, že úprimne si myslím, že všeobecne sa nám ako spoločnosti žije lepšie. Je, že tá, tá ako keby látka sa zdvíha, ale čo si zároveň myslím, že sa deje, že sa zväčšujú tie nožnice. To znamená, že ľudia podľa mňa viac vnímajú to relatívne, to porovnanie s so ostatnými, ako to absolútne že keď sa pozrieme len na cesty a niekomu sa to môže zdať banalita, ale že ja keď som študoval na výške, tak v Mlínskej doline bolo dokopy 5 aut študentských. Keď som odchádzal zo školy, a to bolo pred vyše desiatimi rokmi, už tam dávali rampy, lebo tých aut sa tam nezmestilo. A to, že dnes má naozaj už prakticky každý prístup k smartfónom, k internetu, k informáciám, ktoré len 10-15 rokov dozadu boli výsadou bohatých, keď to tak zoberiem, tak sú veci, z ktorých sa veľmi teším, pretože to, to sú veci, ktoré si možno niekedy neuvedomujeme, ale dávajú do rúk bohatstvo. Ale zároveň dávajú možnosť vidieť, ako žijú tí ďalší. A to znamená, toto je tam podľa mňa to, čo sa deje, že keby sme na to išli holými faktami, nemám tu pred sebou tabulky, ale asi by sme strávili nejaký čas na porovnávaní, že koľko trvalo našetriť na auto, na dom, na mlieko a podobne. Asi toho bude teraz aj veľa v médiách? Asi áno. A myslím si, že, že často tam vyjde také, že s detkom, ja som sa pravidelne o tom hádal, keď ešte žil, a vyjde tam, že fakty hovoria, že je to teraz objektívne lepšie. Ale rovnako to, že ľudia to necítia, tak to je úplne legitímne a, a férové ako keby uznať. S nástupom internetu a sociálnych detí, sieti sú ľudia zaplavení dezinformáciami, klamstvami. Vy predávate v Martinuse aj niektoré kontroverzné knihy, aj keď teda ste sa rozhodli, že vždy tam bude nejaký taký malý disclaimer, je tam komentár, že je to kontroverzná kniha a v podstate celý zisk putuje Slovenskej debatnej asociácii, ktorá roky podporuje kritické myslenie. Ja som ale našla uh, napríklad u vás knihu Štefana Harabina Súdnosť bez tohto disclaimeru. Keby Marian Kotleba napísal svoju životopisnú knihu, tak uh, tiež by ste ju predávali? A s disclaimerom alebo bez? Uh... Ešte, že keby napísal učebnicu a telovýchovy, alebo že čoho je to na, on, aj učiteľ, mávame tieto debaty. A nie je to čierno aj keď niektorí by to tam veľmi radi tak videli. A tú knihu, ak by neporušovala zákony, nevyzývala by k nejakému vyslovene konaniu, ktoré je protispoločenské a tak ďalej, tak by sme predávali pretože myslíme si, že úloha kni úlohu kníhkupca vnímame ako miesta, ktoré má pomôcť ľuďom dostať sa ku knihám. Zároveň vnímame našu úlohu aj tak, že máme pomáhať ľuďom rozvíjať ich čitateľský vkus, pomáhať spoločnosti, ale my sme sa rozhodli, že toto sa budeme snažiť naplňať tým, že budeme upozorňovať na knihy, ktoré stoja za to. Ak máme v ponuke 200 tisíc kníh, tak aj tak nikdy nebudeme vedieť dať dopredu všetky z nich. takže... Áno, ak niekto cieľa nechce tú knihu, tak ju u nás vie kúpiť, ale tak ako ste povedali, je tam nejaký disclaimer, zároveň tieto knihy a nerobíme na ne žiadne kampane, nerobíme z nich pyramídy v knihkupectvách, nepozývame autorov na besedy, vypíname ich z rôznych reklamných systémov, nedávame na ne zľavy. To znamená, naozaj, ak ju niekto chce a zadá do vyhľadávača jej názov, tak sa k nej dostane. Ale je to jeden z mála spôsobov, ako sa k nej vlastne vie dostať. Štefan Hrabin teda napísal knihu Súdnosť roky podľa odborníkov justície krivil súdnosť. On by tam nemal ten disclaimer? Je tam, sú tam možno reálne v ponuke ďalšie stovky kníh, kde by mohol byť ten disclaimer alebo nemusel. Na základe čoho sa rozhodujete, kde to dáte alebo nie? Pýtam sa aj preto, že napríklad teda kniha statusov Ľubaša Blahu, tá má práve to, toto označenie kontroverznej knihy. On sa za to teda do vás obu konkrétne napísal, odcitujem od teraz, spoločnosť Martinus vedie podnikateľ menom Michal Meško, ktorý financuje stranu Progresívna Slovensko, zároveň je redaktorom denníka N. Oba tieto projekty PS aj denník N financuje Anton Zajac, Esetu, kruh sa uzatvára, všetko ide o partiu liberálnych slnečkarov, ktorí dovolie postavili Čaputovú a zo všetkého najviac na svete nenávidia blahu. Čo by ste mu na to povedali? Um, jednak nech si dá fakty trošku do, dohromady, pretože nie som redaktorom NK, som tam v redakčnej rade. Ale mimo toho áno, sú nejaké hodnoty, ktoré uznávame, a, alebo aj ja osobne. A, tieto aktivity podporí sú moje osobné, nie sú to aktivity Martinusu. A považujem za svoje minimálne právo môcť podporiť a, hodnoty, ktoré na Slovensku. A, si podľa mňa zaslúžia viac miesta, alebo že je to krajina, v akej ja by som chcel žiť. A neviem, čo viac mám k tomuto povedať. Um, jedna z tých úžasných vecí, ktoré si vážim na tom, čo aj ten november priniesol, je práve tá sloboda. A sloboda napríklad je aj, keď sa vrátime k tým knihám, tak napríklad také knihy nepredávať. A, takže ak sa ktorýkoľvek knihkupec preto rozhodne, tak to nie je cenzúra. To je to je to, čo mi prekáža na tých debatách často k týmto knihám, že keď aj niekto k nim dá svoj názor, či vo vyslovení, že podľa nás je to kontroverzné, alebo sa ju dokonca rozhodneme nepredávať, nie je to cenzúra, nie je to žiadne, že manipulácia s verejnosťou, je to jeden z pilierov toho, ako sme tú spoločnosť pred 30 rokmi chceli podľa mňa pretransformovať, takisto ako pán Blaha môže napísať toto a ja mu na to len môžem povedať, že to sú veci, ktorým ja verím, ak s tým nesúhlasí, je to jeho vec. Nedávno na pôde Ekonomickej univerzity organizovala SFP debatu, kde bol pozvaný Milan Uhrík za Kotlebovcov a teda v podstate všetky tie hlavné strany, ktoré dnes podľa preferencií majú nejaký výtlak. Nakoniec Andrej Kiska, Aloj Zlina aj ostatní zrušili vlastne svoju účasť, že teda nebudú diskutovať s fašistami. Vy si čo myslíte? Mali by sme diskutovať s sa alebo nemali? Ja si myslím, že nie. A práve preto, že ten hodnotový svet, v ktorom oni žijú, tak... Zase sa trošku oblúkom vrátim aj tým kontroverzným knihám. My sa snažíme nejakým spôsobom na ne neupriamovať, pretože myslíme si, že aj dávať im aktívnu pozornosť a je forma ich propagácie, dokonca aj to, keď ich stiahneme z ponuky. A bola jedna z tých prvých kníh, ktoré bola, a ja cieľene tie knihy nemenujem, pretože viem, že im to robí vlastne reklamu, tak jedna z prvých kontroverzných kníh vyletela práve vtedy, keď z so myslím, že to bolo SME, ktoré uverejnilo k tomu veľký článok a zároveň bolo jedno knihkupectvo, ktoré tú knihu stiahlo. My sme to videli na grafoch hneď ďalší deň, že dovtedy to bola, predávala sa ale relatívne okrajovo. Od nasledujúceho dňa to bol bestseller. celer. Mm -hmm. Pretože dostal nejakým spôsobom priestor, dostalo nálepku ublíženého, dostalo nálepku cenzurovaného, nesprávne, ale už sa to rozbehlo a to zakázané ovocie často ľuďom chutí viac. Takže to je aj dôvod, prečo, jeden z dôvodov, prečo my sme sa rozhodli tie knihy tam ponechať, pretože tým pádom stále nikomu neberieme právo si tú knihu kúpiť. A pokojne nech ignoruje čokoľvek, čo my k nej napíšeme, nech si urobí ten vlastný názor. No a nie je práve potom toto e, presne to, čo sa robí, keď sa nepozývajú oni do, do, do diskusie, že oni potom sú v tej pozícii, že ani nás nikde nevolajú, a nemôžeme komunikovať, čo robíme pre ľudí, že práve ich to stavia do tej martýrskej pozície? O, tam, pre mňa v tomto ten, ten rozdiel je v tom, že akým spôsobom sú a vedia byť vedené tie debaty. A to znamená, že či... Oni tam len prídu niečo povedať a posunie sa slovo vedľa. A keď ich niekto challengeuje, tak oni sa môžu z toho vykrútiť. Čo znamená, že je to viac taká, že hlasná trúba toho, čo chcú hovoriť. A zároveň tu sa bavíme o tom, že je tam 6 stoličiek napríklad. Hej, že je to výber, je to nejaká obmedzená ponuka a všetky kamery idú na neho vtedy. A keď zase vrátim k tým knihám, my robíme všetko preto, aby na to neukazovali žiadne kamery. Čo znamená, že v tomto ja vnímam ten rozdiel, že dať im priestor a dať... Ak tam že môžem nie sedieť v hľadisku, ako keby. Nikomu neupieram nič, ale že áno, keď, keď sedia pri tom moderátorovi a pri tých ostatných hosťoch a žiaľ, nie všetci moderátori a tí debát zvládnu ísť do dôsledkov, alebo ako to povedať, a piatýkrát sa spýtať tú istú otázku a trvať na tom, tak si myslím, že tá debata môže to vykresliť inak, ako to je. Keď už sme pri tom školstve boli na začiatku, vy ste v minulosti viackrát povedali, že vaše manažerské chyby, na ktorých ste sa učili, vás stáli ako štúdium na Harvarde. Teraz ste začali chodiť na Harvard. Uh, vy ste pôvodne vyštudovaný manažer na Univerzite Komenského. Aký je rozdiel medzi manažmentom UK a Harvard Business School? Um. Jeden z dôvodov, prečo som, prečo bol dlho môj sen ísť na tú školu, bol, že práve v prvom ročníku fakulty manažmentu sme sa učili metódou, ako sa učí na Harvarde, to znamená z tých takých case study, čiže reálnych situácií s firiem, lídrov, kde ste vy posadená do tej pozície toho lídra a máte sa rozhodnúť. A, takže časť toho sme si zažili, ale tam tá podobnosť žiaľ končí, lebo to bolo na základe iniciatívy pár, pár progresívnych, vtedy myslím, že doktorandov, že naozaj študentov, ktorí chceli aj ostatným odovzdať takýto spôsob učenia. Je to diametrálny rozdiel. Pre mňa ten najkľúčovejší je jednak tento spôsob, ale najmä tí profesori, ktorí počas tej debaty, a tá hodina trvá nejakých 75 minút, je tam asi 80-90 ľudí, 85 času hovoria študenti, nie ten profesor. A on sa posúva skôr do pozície len akéhosi, ani nie moderátor, ale sprievodcu tým. Čiže zapisuje to na tabule a trošku tak pomáha tomu mysleniu. A zároveň snaží sa, aby čo najviac ľudí bolo zapojených. To je ten, ten neobdúbený cold calling. To znamená, že, že takto dávam dole hlavu a just vtedy vytiahnu toho človeka. A druhé, že, že učia ľudí postaviť sa za nejaký názor a povedať, že nejde až tak o to, či áno alebo nie, ale čo je tento, ten tvoj dôvod za tým. Vedeť si ho bájiť. Presne tak, vedieť vyargumentovať, pretože ten case je často stavený tak, že zajtra máte dať rozhodnutie. Áno alebo nie, že, nie že áno, ak by situácia, tu máte všetky fakty, tak toto je. A ten spôsob, akým oni potom tie case vedia napojiť na tú teóriu, je, ja, až keď som sa vlastne vrátil z toho kampusu, tak som si uvedomil, že Niektoré tie koncepty, zrazu som sa nie že naučil, I didn't learn them, I, I got them, uh -huh. že, že zrazu, zažili, zrazu, zrazu nejako ako človeku sa to dostane do hlavy, takže. Nie je Harvard elitárska škola, to je to, čo im často vyčítajú, asi teda aj vy ste tam boli len s bohatými ľuďmi, alebo sa milím? je to um, mitos? Bolo tam, bolo tam nemálo ľudí, ktorí tam vyslovene boli, pretože Harvard že vedeli, že toto na bude vyzerať dobré, zároveň sú buď v biznisoch, alebo sú prírodzene takí, že chcú budovať neviem aký network. Takže áno, sú tam aj takíto ľudia. Um, neviem, či úplne by som to nazval, že elitárska škola, alebo že neviem, čo je tým v tomto kontexte presne myslené. Bohatí ľudia. Um, boli tam ľudia z bohatých firiem, alebo ani nie bohatých, ale z korporácií. Takže Väčšinový profil naozaj boli korporácie, ktoré majú 10-100 tisíc zamestnancov. A pre ne tým pádom akože investujú aj relatívne veľa do vzdelávania a nie je to tým pádom až také nezvyčajné pre tieto firmy tam posiať ľudí. Takže neboli to, že väčšina účastníkov neboli, že narodili sa do dobrej rodiny alebo, alebo niečo takéto, ale pracujú vo firme, ktorá má na to zdroje. Teraz už keď pri, sme pri tejto elitárskej téme, veľa manažerov vo vašej pozícii Uh, sú pravičieri niektorí až libertariáni? Vy ste za čo najmenší štát, alebo ste skôr viac nalevo? Ja som, ja, ja som niekedy prekvapený, keď si urobím rôzne tie politické kompasy a testy, lebo, lebo vždy som si myslel, že som pravičiar, pretože podnikanie naozaj, hlavne malé a stredné, považujem za jeden z najúžasnejších nielen motorov ekonomiky, ale aj spôsobov nejakej seberealizácie ľudí. Preto hovorím malé a stredné, pretože aj to, keď niekto si tu na rohu otvorí pekáreň a vy sa tam každé ráno zastavíte na čerstvý croissant, tak má dopad a zlepšuje deň vám. Vy zlepšujete možno život jemu, pretože to kolečko sa uzatvára. A je tam možnosť tej veľkej realizácie sa. Zároveň a vraciame sa možno k úvodu toho rozhovoru, že keď sa deje toto, tak uh, nerad to vidím. A veľmi rozmýšľam, že, že čo s tým spraviť. A, a to nie je podľa mňa úplne pravičiarská asi ideá, že... A v tých kompasoch vám to nevychádza? Skôr dodáva. Uh -huh. a, a vždy som z toho tak prekvapený. Nie že veľmi, ale tak akože odstreduje, tam jemne dodáva a vždy ľudia, s ktorými si to urobíme a pozrieme na seba, že to, toto je, nie je niečo, čo som o sebe veril toľké roky. Ale presne preto ja vnímam aj ako ako dnes vyzerá spoločnosť a zároveň ako dnes vyzerá svet aj z hľadiska klimatickej zmeny a týchto ďalších vecí, že môžeme veľa vecí nechať na firmy. A je zaujímavé, že práve v tejto téme sú to dnes často firmy, ktoré to drajú dopredu. Ale zároveň vnímam tam aj potrebu nejakej silnejšej večer koordinácie tých aktivít, nejakého usmerňovania. A tým pádom Vnímam tam aj úlohu toho štátu ako niečoho, čo pomôže nám ako spoločnosti byť na nejakej úrovni, ale zároveň vytvárať podmienky, aby sme z tej štartovacej línie mohli každý vystreliť a nenechať niektorých, že úplne pozadu, lebo však ty nevládzeš, tak čau. Ale zároveň nerobiť to, že, že bez ohľadu na to, kto koľko prispieva a, a ako veľmi sa snaží, tak akože na konci dňa si máme byť rovni. Mm -hmm. Martino, má dnes tržby podľa Finstatu 25 miliónov eur, ak som si to správne pozrela. Sídlo firmy máte v Martine. Rozmýšľali ste niekedy, že by ste optimalizovali dane niekde inde? Ešte aj v tom Martine zostávame, pretože to nie je logisticky najvýhodnejšie miesto. Ale, ale sme z Martina a dnes sme už rozlození po celom Slovensku, máme aj v Prahe máme kanceláriu ale vnímame to aspoň ako takú malú službu tej komunite a toho, že keby sa všetky firmy presťahovali len do Bratislavy, tak jednak to opäť zväčšuje podľa mňa tie nožnice. No a čo sa týka optimalizácie daní a podobne, tak jeden z takých našich príkladov, že bolestivých, ale takých, že, že hodnotových, je, že neviem, či ste niekedy snívali o tom mať vlastnú kaviareň alebo niečo také. Mnohí ľudia tento sen mali, takže vy ste asi mali dobrého poradcu, ktorý vám povedal, že že ak chcete niekde strácať peniaze, tak je to kaviareň. Pretože je podľa mňa takým verejným tajomstvom, že 90 plus percent podnikov funguje na black cash. To znamená, nejakým spôsobom minimál nám a zvyšok ide nejako normálne, že v keší na ruku. A je to taký dnes začarovaný kruh. My, my to robíme už všetko proste tak, ako to má byť. Lenže znamená to, že je pre nás veľmi náročné vedieť kompetitívne platiť ľudí a zároveň pri tom ešte, aby to bol ziskový biznis. Takže preto sme to začali robiť len v rámci knih kde to vnímame skôr ako nejaký synergický efekt. Uh -huh. Pretože keby od zajtra mali všetci začať hrať podľa pravidel, tak podľa mňa ceny v reštauráciách, kaverniach idú tak o 30 hore. Skončila takto aj kaviareň Dobre, Dobre, kde zamestnávali ľudí bezdomova domova presne z týchto dôvodov, že vlastne nedokázali konkurovať a robili to poctivo. Ako ho váš biznis veci, ako napríklad rekreačné poukazy, príplatky za noc, za víkend, zvýšenie minimálnej mzdy? Lebo podnikateľe neustále hovoria, že ako je to pre nich likvidačné, ale úprimne teda to hovoria pri čomkoľvek, čo im ako keby ukrojí z nejakého koláča. Mm. Čiže, čiže, keď už hovoríte, že ste trochu viac naľavo, ako to vplyvňuje váš biznis? Mne pri týchto veciach vadí skôr to, že je to, že musíš. To znamená napríklad aj tie rekreačné poukazy. Je niečo, k čomu my sme tak pri interných debatách ešte predtým, ako to vzniklo a, a bolo komunikované, tak sa bavili, že dlhodobo by sme chceli tie prostriedky, ktoré firma generuje, tak venovať nielen do toho, aby ľudia lepšie zarábali, ale aj cieľene ich podporovať v niektorých oblastiach. A starostlivosť o seba vo forme oddychu, wellnessu a tak ďalej, je jedna z tém, ktoré, keď vidíme dnes tie príbehy vyhorení a podobne, tak vnímame, že chceme nastaviť prostredie, kde ľudia budú vedieť dlhodobo fungovať dobre. Nie každý manažer chodí na Harvard Business School a má ako keby takéto nejaké vizionárske myslenie. To, to vzniklo mýsle, predtým, ale... Rozumiem, a... rozumiem, ale, ale, chápete, nie každý je taký progresívny možno v tomto zmysle. Rozumiem. Čiže nie je správne, keď štát nariadí aj podnikateľom, ktorí vôbec nad tým nerozmýšľali a vnímajú proste pracovnú silu, len aby teda odrobili a išli domov. Tu odbočka z toho, podľa mňa určite nie je správne potom dať na billboardy, že užite si vaše rekla... rekreačné poukazy a vaša XY. Pretože to je, že ja som takto klepol a teraz sa hrám na toho hrdinu, ktorý vám to vybavil, proste jedným zdvihnutím ruky, keď to zjednoduším, a títo ostatní to zaplatia a zariete sa, ako chcete. Preto hovorím, že oveľa viac by som uvítal, keby táto možnosť bola nastavená pravidla do nejakej výšky, že je to daňovo uznateľné. A áno, zamestnávateľia, rozhodnite sa, že či to budete dávať, pretože to vie byť nástroj konkurenčnej výhody. Dnes, ak sa bavíme o nízkej nezamestnanosti, tak tie platy, tie benefity sa aj tak hýbu dopredu. Nevidím úplne dôvod umelo to ešte, ešte boostovať týmto spôsobom. A čo sa týka tej minimálnej mzdy, tak uh, mne na tom veľmi prekáže to, že to veľmi obmedzuje nejakú takú, že pozíciu toho zamestnávateľa. To znamená, nie je o tom teraz, že ideme hromadne všetkých ľudí zamestnávať na minimálnu mzdu, ale ak sa chceme baviť o to, že nejakým spôsobom podeliť sa o získ a podobne, ale niekto nás tlačí, že ale musí to byť minimálne toľko to, tak to vlastne obmedzuje tie spôsoby, že ako nastaviť celý ten systém. Napríklad, že OK, podelíme sa o to, čo spoločne vytvoríme, no nemôžeme, pretože musíme nejaký level mať tej minimálnej mzdy. Nehovoriac o tom, že to má dopad na všetky tie ďalšie, ďalšie víkendové príplatky a tak ďalej, že v niektorých situáciách pre nás to nie je, že likvidačné. Ale ak sa my napríklad pozrieme v našom kontexte na to, ako sa vyvíja cena kníh a ako sa vyvíja minimálna mzda, od ktorej sa všetky tie veci odvíjajú, tak normálne možno začne seriózna debata o tom, že či v nedelu sa oplatí mať otvorené. A pre mnohých obchodníkov, čo sme sa len tak bavili, tak je možné, že je to súčasť nejakého väčšieho plánu, že vlastne tak prírodzene, um, že sa tá žaba uvarí, alebo obchodníci sami povedia, že vlastne tie nedele majme zatvorené, lebo k tomu budú týmto spôsobom donútení. A, a tak to a... by nebolo až taký problém, keď bolo nedelu zavreté, nie? Dneska, presne to je to, čo hovorím, že sa deje. Že keby ste mi to povedali pied, pred piatimi rokmi, tak akože z hlavy rovno poviem, že nie, však prečo ľuďom ideme toto upírať. A dnes som skôr tak, že OK, že poďme sa o tom teoreticky baviť. A, a tie poplatky, alebo teda príplatky, sú jeden z nástrojov, ktorý, ktorý tomu prispievajú. Ale vo všeobecnosti myslím si, že a ten štát tú úlohu, ako dnes robí, tak to možno preháňa v tom, ako intenzívne tlačia na tie minimálne mzdy a a rekreáčne poukazy a ďalšie veci. Tak vidíte, v tomto ste zrejme ten pravý čier. <laughs> a nepovedal som, že to nemá robiť. To je, to je možno to také, že, že nie som, že menej štátu a priori a keď sa stretávame s libertariánmi a všetkými tými až smerom anarcho a neviem čo, tak nemyslím si, že ten slobodný trh všetko vyrieši. To si nemyslím. Vy ste jeden z malých mužov, ktorí teda, keď sa vás v rozhovore pýtajú otázku, tak sa ju zvyčajne pýtajú iba žien a teda, že ako zvládate kariéru a deti. Toto sa pýtajú výhradne teda žien. Uh, vy máte teda obaja aj s manželkou kariéry, obaja si delíte starostlivosť o deti. Vnímate, že to, čo vy v podstate dnes žijete vo vašej rodine, tak uh, časť nejakého politického a konzervatívneho spektra nazýva genderom a teda nejakou šialenou revolúciou feministie, kde sa mení postavenie muža, ktorý je potom stratený, pretože stratil to mužské. A, a Vnímate túto debatu, že vlastne a... hovoria v podstate o vás? Priznám sa, že tieto časti debaty si s tým ako, nevenujem veľkú pozornosť, skôr vnímam tie debaty doma, a, ktoré aj s manželkou k tomu máme, pretože myslím si, že je to náročné a, aj pre tých mužov, aj pre ženy. A teraz poviem, že psychologicky, že ako to ja vnímam, že racionálne nevidím dôvod, aby to bolo inak, ako to, že sme rovnocenní partnery. A, to môže znamenať, že aj tá žena môže mať primárnu kariéru a až muž ide do... Proste, že stará sa napríklad o deti. Alebo opačne, ale nie kvôli tomu, že on je muž a ona je žena. Okrem tých že až proste prírodzených biologických vecí, no že nedokázal som úplne kojiť tie prvé mesiace. Takže sú tam objektívne veci, kvôli ktorým tá žena... Nechcem to povedať, že sa obetuje, lebo neviem, či je to správne, správne slovo v tomto kontexte. Ale že vtedy to delenie je, je správne. Ale zároveň vnímam to, že my muži, keď to tak poviem, tak sme desiatky, stovky možno rokov žili v nejakom stereotype. Videli sme to v okolí, videli sme to možno niektorí v rodinách, že takto to je. A teraz, že vzdať sa niečoho pohodlného, lebo je to do veľké miery o pohodlí. Je to si asi, že kebyže hovoríme o faktoch, tak je to asi o pohodlí tak je náročné. A zároveň pre tie ženy je veľmi nevďačné to, že, že to vyzerá, že oni si teraz chcú že vydobíjať nejaké postavenie alebo niečo. Pri tomto skôr vnímam, že len chcú, aby im bolo dané niečo, čo im bolo zobraté z nejakého neviem akého úplne dôvodu, respektíve historicky tam nejaké dôvody boli, ale dnes už dávno nemusia platiť. A podľa mňa to je to, čo... Často vzniká z toho aj takéto to napätie, to pnutie, že ak dojde dneska po deti a, a, a je tam vždy taký ten prírodzený, neprirodzený, taký ten ešte vžitý stereotyp, že aha, že však asi žena by sa mala starať a keď sú deti choré, no tak tá žena. A, a ešte keď dieťa začne kričať, a mama, mama, keď, keď mu je zlé, tak a nie je to preto, že by sme netrávili, a, že by sme trávili rozdielne a, časy spolu, tak je tam ešte aj tento faktor. Ale vo všeobecnosti naozaj snažíme sa aj my doma o že čo najbližšie byť tomu balansu. A napriek tomu, že sa snažíme, tak cítim aj v sebe, že ešte stále je niekedy pohodlné byť pohodlný. A, a to, to náročné, to, o čo sa snažíme, je proste aktívne s tým bojovať. Zmenil sa vám nejaký pohľad teda napríklad na feminizmus, keď sa vám narodila dcéra? Toto bol nejaký vôbec faktor? Priznám sa, že nie. Ako, skôr sme sa, ale to tak prírodzene snažili, uh, že nie teraz, že bábiky, neviem, či vlastne máme doma nejaké alebo vláčiky, alebo boli od začiatku jej preferovaná hračka. Došla k tomu, že jej obľúbená farba je rúžová, ale prisahám, že nie, pretože by sme jej vykupovali čokoľvek rúžové, proste páči, páči sa jej tá farba. A, a myslím si, že sme cieľene robili to, aby sme tam nepodporovali tie stereotypy a práve to, akým spôsobom aj sa snažíme s Andy, s mážovkou teda uh, byť spoločne pri tej výchove detí a byť tam pre nich, tak veľká časť toho je, aby sme im ukázali, že takto si myslíme, že by to malo fungovať. Uzavrieme túto tému niečím, čo sa pýtam teda často hostí, že či už vedia, koho budú voliť a podobne, lebo máme teda voľby za rohom. Vy ste sympatizantom Progresívna Slovenska, tak vás sa nebudem pýtať, či už viete, koho budete voliť. Skúsim sa vás pýtať inak, čo by ste povedali ľuďom, ktorí sú napríklad konzervatívci a majú ako si nejakú reálnu obavu, že ak PS a spolu bude mať úspech tak, a bude vo vláde, tak tu bude nejaká vlna... Liberalizmus, s ktorou nie sú komfortní, a ktorej sa možno naozaj opravne neobávajú? Um, myslím si, že, že netreba si v hlave preháňať o, z jedného slova alebo z jednej témy, tak si teraz vybudovať o, strašidelnú krajinu, kde, kde, ja neviem, že na ulici nám chodia deti a dvaja oteckovia ja za nimi za ruky, že toto je proste to, na čo sa snažia napríklad PS spolu, alebo aj niektorí ďalší, zmeniť túto krajinu. To je to tak. Že na jednu stranu prírodzené, na druhú stranu, podľa mňa smutné v tých debatách, že nájde sa ľahko nejaký, akože jeden bod, na ktorý sa potom všetci pýtajú a na ňom sa všetci potom rozhádame. Pritom je to úplne zanedbateľná vec, že ak sa podaria oveľa väčšie veci a že toto neškodí, objektívne neškodí a spoločnosti a, a konkrétnym ľuďom, ktorí sa toho obávajú, tak mi to príde ako zbytočné robenie slona z komára. No ale keď sa toho naozaj obývajú, obávajú tí ľudia? To je... Vy by ste im čo povedali. Ja som nestranná v tomto prípade a kladem otázky. Našťastie to musíte riešiť vy. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste boli v štúdiu Sme video. Dnes tu bol riaditeľ a spolumajiteľ knihkupectva Martinus Michal Meškov. Ďakujem. Ďakujem.